Už je pripravená ďalšia súťaž pre divákov, ktorí by mali záujem, a to je súťaž vo Žiline Hadice. Tá súťaž je pripravená v tom priestore, kde bol ráno nástup pri Šenku, dá sa povedať. Už je tam pripravená červená hadica a kto má záujem, účastníka tejto súťaže sa môže priamo tam na miestne hadice prihlásiť. Takže nech sa páči divákov, záujemcov, ktorí chcú si zasúťažiť tejto jednoduchej disciplíne, aby sa prihlásili. Predýchaj si. Hore. Dávaj, hneď, Tlač si na ňu. Nohy na širšie. Poď. Pekne. Dobre to máš, valkaj. Rýchlejšie, to je ono. Ideš, parádne rozhodne. Tak, ona pôjde sama. Nemá nič riešejšie, tak ju dáš. Poď, si dávaj ešte. Dávaj. Áno, parádne. Rýchaj, povedz. Výborne, naplno. Tak, parádne. Super. A hore schodní. Boku. Poď, makaj hore. Parádne. Aký má čas? Dlhý záber. 4 sekundy. 3, 2, 2 minúty. Poď. Dýchaj. Aktuálny medzičas tohto súťažiaceho je 2 minúty aj 25 sekúnd a nachádza sa na disciplíne presúvanie figuríny, ktorú musí presunúť cez tunel okolo služela a dotiahnuť ju za vyznačenú čieru. Že ešte raz vám dávam do pozornosti súťaž, ktorá je určená pre divákov, ktorí majú záujem si tiež troška zasúťažiť. Aj súťaž v Dílani Hadice. Tá hadica a tá súťaž je pripravená v tom priestore medzi miestom, kde sa sedí, a tým vonkajším šenkom, kde sa čapuje. Tu sa môžu prihlásiť aj samotní záujemcovia, ktorí si chcú vyskúšať, ako sa zdvíja hadica. Táto súťaž je určená pre mužov, pre ženy. Dedičky to budú mať trošku ťažšie. Poďme, musí zahazovať. Dobre, ideš, raz! Dávaj. Vráťme sa k tomu, čo sa deje na trati. Súťažiaci je už Dýchaj, v disciplíne prevracanie pneumatiky. dýchaj. Makaj, Guban, zaskaj. Bacha. Nie. Takže už aj táto disciplína je splnená, no a čaká ho disciplína prenos fantasy vodou. Prekonáva 80 cm vysokú bariéru. Vidíme, že už naozaj Ja viem, že ťa má toho boli, plné ale zuby. zaber. Zatní zuby ideš. 40 kg v rukách, cca nejakých 15 kg na chrbte. Dáva súťažiaci naozaj poriadne zabrať. Poď, už iba bariéra. Poď. Aktuálny medzičas 4 minúty 10 sekúnd a vlastne pretekár celý tento čas od odštartovania je v plnom výkone, v plnom nasadení. Takže je to naozaj riadny zaberák na konvičku. No a prichádza nám na predposlednú disciplínu voňová bariéra, poriadny rozbeh, výšvih a už je hore. Beru, chytro. Dávaj koncovky, poďme. Hýbaj.